Zdravím vás pri ďalšom videu a dnes tu ukážeme server, kde je 500 hráčov. Áno, 500 minus 100. 400, to je jedno. No keby to cez Krell alebo SK alebo cez Game Hosting, tak by sa ten admin nedoplatil, ale to má asi cez verejnú sieť. Alebo čo robíš? Áno. Takže tuto robíme. Ja som Tony, vítajte. Nepotrebujeme vedieť. Potrebujete? Takže toto je môj house. Villa. House and the villa. Tuto mi dal, ale tuto mi dal do kovadlinu. Dovidenia. Ako vidíte, hrám survival. Ty natáčaš? Ja natáčam. Mám pekne sklad taký spravený. A tu mám také pracovné stredisko tuto. Tu mám tiež nejaké čestky a PC, krafťáky. No tu mám enchant. Wow. Mám jukebox. A tu máme epický televízor. Tuto je STV 1, STV 2, Markíza, Jojka, Joj plus. Tak sa píše New York. TV daj, to ešte musím naladiť. Dobre. Nevo, tak sa píše New York. Toto je prvé poschodie, ešte ukážeme druhé. Nevo. Sa píše New York. New York. Tvrdé I, či nejaké? Dvojité V. Ojaké. No. Tvrdé I, O, R, K. Dobre, díky. Takže ja to som prešiel až na tretie poschodie, takže to je fail. No, sme na druhom poschodí, tu máme posteľ. Pekná žltá. Býva so mnou aj Kejzoner. Môžeš niečo povedať do videa? To som ja. No, počuli ste babský hlas. Áno. To je druhá posteľ. No a ideme na to tretie poschodie. Krásne poschodie. Tak. Po schodách. No. Ja. Takže tu máme postele tiež, redstone lampy a tuto mám taký väčší redstone obvodík. No dáme tomu, že blum. Wow, svieti. No a tuto máme schody hore. A tu je to redstone úvod a tuto som sa tak len tak zničil, len tak z nudy. Publikovať. A to je wow, to ti Jakub, zasvieti. teda, Pečo, teraz sa pozri na to moje video. Úplne som ho zmenil. Počkaj. No, takto. Šup. No a ideme. Tuto bude miestnosť, tajná miestnosť na dia. Ja. Ktoré video si zmenil? Máš tam dve. Voliči. Ono to tam nedalo. Čo? Aha, ako vidíte, tu je Kejzoner. Kuk. Kuku. Čau. Je to tam. Čau. Ahoj. No, tak ukážem vám aj môj skin. Ale podávam si veci do tých petardách, Pečo. Kúkaj. Hej. No, tam sa. Tler. Ale to sa nezmenila. No, Je bratrancov skin, ale to je jedno. Jemu chyba nebude. No a ukážem vám epický spawn. to Pečo začneš. Ak môžete mi veriť, že tu je veľa hráčov. Je ich tu najviac 400. Včera ich bolo 300, len zväčšili server. Takže toto sú command bloky, ktoré sú od nového patchu. Vlastne, ktoré tam napíšete, keď máte OPčko alebo GMko. Nejaký príkaz a on vám to bude robiť. Presne tuto je takto, tuto na meče, na jedlo, na všetko, na všeličo tu je. Na knižky, na enchant. Dobre, no ako vidíte, tam to je jak po vojne. Keď 400 hráčov sa tu hrá, tak to moc dobre nenapadne. To je čo to?
Tu sa niekto hrá. Sa to zničiť? Nemá tam resku. Ja sa zabijem, Škoda. No toto to je jak po vojne, ty vole. Čo tu je za cedulku? RDDS, či čo tam je, neviem. Cedulka. No a tu je, že res, TP, zadarmo, veci zadara. To je meno. Res, TP. No, tu je enchant. No, takže dáme si umeno home. Prečo horím? Voda. No, takže Videl si to? to by aj v dnešnom dieli stačilo. Počkaj, musí tu hrať. V ďalšom dieli si ukážem, ako sa robí beacon a veci podobné. Ahojte.